Retro kino pripravilo slovenskú verziu španielsko-talianskeho westernu v hlavnej úlohe s Fernando Sanchom, dialógy číta magister Igor Macej a Pierre Brice, dialógy číta Jozef Strišovský. V Španielsku uvádzaný pod názvom Lano za úsvitu a v Taliansku Si bastard a zabijem ťa. To bol ten chlap. Najlepší lovec zločincov, aký kedy chodil po zemi. Nikto o ňom nič nevie. A to je jeho výhoda. Využíva všetky možnosti, aby dostal svoju korisť. Vyzerá to, že budeš musieť prerušiť dovolenku. Boli to príjemné chvíle, však. Áno. Mrzí ma to, Katarína. Ospravedlňujem sa ti. Ani mne sa to nepáči, ale nezáleží na mne. Ja viem. Pozri, starý, dlhšie čakať už nebudem. Zaplať, čo dlžíš. Nerozčuj sa, kamarát. Kúpim všetky fľaše v tomto podniku a keď mi bude málo, tak i salón a celé mesto. Pozri sa na toto. Zlatý kameň. Je to čisté zlato. Už sa nemusíš ponáhľať. Ako sa zdá, utekaš zbytočne. Budeš musieť ísť so mnou. Ruky hore, sklon zbraň a ani sa nepohni. Daj si pozor na to, čo robíš. Zákerne si zabil Morisa, aby si sa ho zbavil. Videl som ťa, ako odchádzaš, keď si ho chladnokrvne zastrelil. Ale teraz stojím proti tebe ja. Idete k hranici? Prečo to chcete vedieť? Budete potrebovať zásoby. Hneď vám ich prichystám. Slovenské dialógy čítali magister Igor Macej, Jozef Strišovský, Eva Čobejová, Peter Pošivák a Robert Pančura. Slovenské znenie pripravili magister Miroslav Kuľha, magister Peter Červeniak. Vyrobil Kinoklub Klementia v roku 2025.